Po utorňajšom víťazstve a bronzovom ocenení v Spišskej Novej Vsi zorganizovali volejbalisti VK Prievidza rozlúčku so sezónou, v ktorej získali historické tretie miesto. Po oficiálnom predstavovaní všetkých, ktorí sa o medailu zaslúžili a príhovore primátorky Prievidze sa začala zábavná športová akcia, v ktorej nešlo o body. Najskôr si zahrali hráči krátky set medzi sebou, potom nastúpili proti ligistom funkcionári klubu v dresoch, ktoré pomohli zvýrazniť ich vyšportované postavy. Piatkové podujatie sa hráčom páčilo, veď teraz išlo len o zábavu. Je to super, lebo je to pekné pripomenutie vlastne celej sezóny s divákmi a ako to vlastne všetci držali pokope, tak je to krása. Je to dobrá atmosféra, hlavne zábava. Dobre to tu je. Najskúsenejší hráč tímu, Martin Vlk, ktorý tak veľmi chýbal pre zranenie v play-off, mal dôvod usmievať sa. Tak to je tá akcia, čo som za 11 rokov za hranicami nezažil a fakt je to super. Neviem, či nejaký extraligový klub také niečo robí. To fakt super pre tých divákov a super podujatie. Aj venezuelský reprezentant Emerson Rodriguez rád porozprával svoje dojmy z prievidského pôsobenia. Páči sa mi tu v Prievidzi, nemám žiadne negatívne skúsenosti. Napriek tomu, že je Prievidza veľmi maličká, je priateľská, ďakujem všetkým, že sa o mňa pekne starali počas sezóny a teším sa na ďalšiu a dúfam, že to bude takto pokračovať. Diváci často ocenili volejbalové aj nevolejbalové kúsky profíkov, ale aj ich súperov v bielých dresoch. Zápas narušila záchranka, našťastie len ako súčasť programu. Tréner Roman Kaša, zvyčajne nervózne pobehujúci pri lavičke, si špeciálny zápas tiež vychutnal. Je to zábava, ďakujeme fanúšikom, že prišli v takom hojnom počte. Vedenie sa zapojilo klubu, nech zistia aj oni, o čom to je. A bavíme sa konečne po zisku medaily, také úprimné zakončenie sezóny, takže som veľmi šťastný. Pozornosť a nie iba chlapskej časti v športovej hale pritiahla krásna barborka, ktorá v rytme blízkom venezuelským hráčom priplávala na ihrisko, zajala Kervina a s ním odtancovala z ihriska. Diváci spozornili, aj keď sa žrebovala výhra. Osobný automobil, ktorý sa počas sezóny nepodarilo nikomu získať svojou šikovnosťou. V piatok rozhodovalo len šťastie. Hráčov čaká oddych, niektorých len krátky. Začínajú sa sústredenia reprezentácií pred Svetovou ligou. Začiatkom júla bude zaujímavé sledovať v Bratislave svetové finále, kde sa možno stretnú slovenskí reprezentanti Kupš, Prešinský a Halanda s Venezuelčanmi Paezom, Rodriguezom a Pineruom.